Myslite na ochranu v každej situácii. Ochránte svojho miláčika špičkovou technikou od Alarm Shopu. Najefektívnejšie autoalarmy, GPS sledovanie vozidiel, čierne skrinky, profesionálna montáž a poradenstvo. Najbezpečnejšia ochrana je Alarm Shop. Original daytime running lights of NSSC brand. Model 808 is available in two versions, with an automatic switch or without. Fully certified. High-power SMD 0.24 watt LEDs. Usage of sealing putty makes product waterproof. Standard shape. Myslite na ochranu v každej situácii. Ochránte svojho miláčika špičkovou technikou od Alarm Shopu. Najefektívnejšie autoalarmy, GPS sledovanie vozidiel, čierne skrinky, profesionálna montáž a poradenstvo. Najbezpečnejšia ochrana je Alarm Shop.